Vítajte, dámy. My sme si pre vás tento týždeň pripravili možno na prvý pohľad úplne ľahkú tému, ktorú dá každá baba, ale my máme na vás veľké a vysoké módne očakávania. Tohto týždňová téma znie rolák. Rolák. Áno, chceme od vás vidieť outfity s použitím 5 rolákov. To znamená, že chceme vidieť rolák 5 krát inak. Každá z vás má úplne v rukách, či použije rolákové šaty, nejaký elegantný rolák do kostýmu, alebo viac casual outfit, možno s džínsami, alebo s nejakými širokými nohavicami. Takže štýl, ktorý si vyberiete pre svoj rolákový outfit, je absolútne vo vašich rukách. Je tu taká veľká dilema, či je rolák sexy, nesexy, ženský, neženský. Podľa mňa je veľmi tvárny, veľmi užitočný na zimné mesiace, takže tie možnosti máte naozaj veľmi otvorené. Rozhodne nás potešia farebné kombinácie, nebojte sa vzorov. Štruktúr, presne, môže to byť štrík, alebo jemná bavlna, dokonca hodváb, kašmír. Sú najrôznejšie materiálové kombinácie, ktorých sa práve roláky vyrábajú. Držíme vám palce, veľmi sa na vaše outfity tešíme a vidíme sa v piatok vo finále. No, tak sa na to vznikáte. Sme si robili ešte... Tak akože ty dobre, že ty už máš rolák na sebe. No, jasné. Ty už nemusíš hovoriť. Ty kokso. No, tak ja neviem. Pro mňa je to strašne jednoduché. Ja v tom chodím furt. Práve tie roláky mám ich strašne moc v šatníku. Takže za mňa je téma úplne dokonalá a úplne vypadne. Takže žiadne výstřihy, dámy. Nevadí, ja si myslím, že aj rolák vie byť veľmi ženský a sexy. Ako ja sama mám tiež pár kuskov doma rolákových a... Určite nuda to nebude žiadna, si myslím. Myslím si, že táhle téma môže byť zároveň i hodne sexy. Uži si dneska prvé nákupy. Držíme a budeme sa tešiť na teba. Ďakujem krásne. Budem sa tešiť. Dúfam, že budete spokojní. No. Držíme sa snažiť. Určite. Ďakujem krásne. Tak sa majte pekne. Ahoj. No, holky, bude to zaujímavé. Téma podľa mňa bude najtežší pro Simonku. Pozor, už ani až tak nie. Ja mám veľmi veľa rolákov doma.